Najprodukty cestovného ruchu, najzariadenia a zamestnanci a najosobnosti Prešovského kraja za rok 2014 sa stretli na slávnostnom udeľovaní ocenení Najlepší v cestovnom ruchu. Stalo sa tak na 21. ročníku medzinárodnej výstavy Slovakia Tour v Incheba Expo v Bratislave. Prešovský kraj, teda severovýchod Slovenska, mal na výstave svoje významné miesto. Veľká expozícia prezentovala turisticky zaujímavé lokality, významné pamiatky, ale aj chute, vône a kultúru regiónu, ktorý sa tiahne od Tatier až po hranice s Ukrajinou. Ľudí, zariadenia a produkty rozvíjajúce cestovný ruch v Prešovskom kraji sa rozhodla oceniť Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Pripravila ocenenie Najlepší v cestovnom ruchu Prešovského kraja, ktorého úlohou je poukázať na kvality a rozvoj turizmu vo všetkých oblastiach, ktoré s ním súvisia. Na základe nominácií odbornej a laickej verejnosti rozhodli ľudia v online hlasovaní o najzariadeniach a zamestnancoch cestovného ruchu. Odborná porota zasa vybrala najprodukty a osobnosti cestovného ruchu Prešovského kraja. V kategórii zamestnanie cestovného ruchu rozhodli hlasujúci o najbarmánovi, baristovi, somelierovi, ktorým sa stal Otto Sabol z The Only Bar Prešov. Najkuchárkou sa stala regionálna kuchárka Božena Kontrošová zo Združenia rozvoja cestovného ruchu Čierna Hora. Verejnosť rozhodla aj o ocenení pre zariadenia cestovného ruchu. Najreštauráciou sa stala Plaza Beach Solivar Prešov. Najlepšia reštaurácia Prešovského kraja. Je to zadozučinenie celého tímu od upratovačky až po pána šéf-kuchára a samozrejme aj ostatných, takže ja si myslím, že my sme veľmi radi a budeme sa snažiť naozaj stále naďalej robiť to tak a ešte lepšie. Titul Najubytovacie zariadenie Prešovského kraja získal hotel Kukučka, Tatranská Lomnica. Najkaviarňou sa stal The Only Bar Prešov. Hlasy verejnosti rozhodli aj o víťazovi v kategórii Najkultúrne zariadenie, kde si prvé miesto odnieslo múzeum v Kežmarku, Kežmarský hrad. Je to taká podsta a uznanie našej práci, ktorú robíme pre našich návštevníkov, ale na druhej strane je to pre nás samozrejme aj také zaväzujúce, pretože ten návštevník od nás bude očakávať aktivity také, ktoré doteraz možno aj nezažil u nás na hrade a respektíve také, na ktoré si už zvykol, ale očakáva ich kvalitu, že bude oveľa lepšia, takže je to pre nás aj zaväzujúce. Najprodukty cestovného ruchu hodnotila odborná porota. Zo 16 nominácií vzišli 3 víťazi: biokúpalisko Snínske rybníky, singletracky v okolí Prešova a Tatranský ľadový dóm. Porota ocenila najmä ich inovatívnosť, zvýšenie prílivu turistov do lokalít a perspektívu do budúcnosti. Odborná porota rozhodla aj o osobnostiach cestovného ruchu Prešovského kraja. Ocenenie za rozvoj cestovného ruchu v samospráve si prevzala Mária Čuchtová, predsedníčka Združenia rozvoja cestovného ruchu Čierna Hora. Za vzdelávanie bolo ocenenie udelené Jozefovi Čekovskému, ktorý pôsobí ako zástupca riaditeľa Strednej odbornej školy Horný Smokovec. Je dlhoročným pedagógom s odbornými skúsenosťami z praxe i odborným porodcom súťaží v oblasti hotelierstva a gastronómie. Za podnikanie bol ocenený Jan Gondek. V chate Pieniny zamestnáva počas sezóny 40 ľudí. Rodák z Lesnice sa výrazne zaslúžil o rozvoj Zamagúria a jeho prezentáciu doma i v zahraničí. Ja mám veľkú radosť, keď prídu hostia a prichádzajú ku mne. Ja stále prídem sa im, pozdravím, privítam ich, pomôžem im obslúžiť a povedal, že majiteľ nás obsluhuje, majiteľ bol pri nás a to je veľmi dôležité. Keď robíte svoju prácu z lásky, zo srdca, potom máte aj výsledky. Ocenenie za celoživotný prínos putovalo do rúk známeho tatranského chatára Petra Petrasa. Chatu preslávil rôznymi akciami. K najznámejším patrí stavba snehového Betlehemu. Keď chcete byť úspešní, musíte mať nejaké také kredo a kredo mojim aj celej našej rodiny, ktorí sa o tú Rajnerovú chatu staráme, je urobiť pre ľudí viac, než musíte. Najlepší v cestovnom ruchu za rok 2014 sú známi. Ich spoločným menovateľom je kvalita a viditeľné výsledky ich práce v podobe úspešných projektov, spokojných zákazníkov a rozvoja turizmu v kraji.